Nemci sa rozhodli, že Cigel obsadia. Aj sa tak stalo 13. januára 1945, kedy, to sa dnes už rozchádzajú počet, no ale odhadovalo sa, že to mohlo byť tých Nemcov tak medzi 500 až 1000. A bohužiaľ bolo medzi nimi aj veľa gardistov, ktorí boli predlečení do nemeckých uniforiem. No a vytvorili takéto kordóny. Jeden kordón išiel od Sebedražia kolom dokola okolo celej dediny, obsadili Cigel. Bolo to ráno, kedy ešte len začalo svítať, takže ľudia ešte spali. Potom ďalší vošli do dediny a išli búchať do domu a vyhánali mužov pod zámienkou, že idú kontrolovať osobné doklady. Tretia skupina sa rozostavila vedľa hlavnej cesty z jednej a z druhej strany, tak aby na seba dovideli od horného konca až na dolný koniec. A tých mužov, ktorých vyhnali z domov, nahnali na cestu a hnali ich smerom do krčmy a pred krčmu, u Murára sa to menovalo, kde pred tou krčmou bola záhrada oplotená, tak tam ich nahnali. Máme tu zoznam tých ľudí, bolo to 116 ľudí z Cigľa. A viete čo? Ja som prišla, tuto je krčma. Pri tú krčmu. Tam bolo kopa ľudí v tej ohrádke, tam je taká ohrádka, okolo tej krčmy bola. V tej ohrádke boli naši Cigľania. A ja sa dívam pre Boha, čo sa tu robí. V Cigli niekto zradil. Práve touto zradou prišla tretia skupina, kde mala zoznam ľudí, Cigľanov, kde bolo presne napísané, kde má uložené zbrane. A to bol ten Ďurko Cmárko na hornom konci. Prišli k nemu, Nemce hovoria, tak pán Cmárko, ukážte nám, kde máte tie zbrane partizánov. Ale Nemci hovorí, hneď no ja tu nič nemám, samozrejme vykrúca sa. No tak hovorí, ale my vieme, len nám ukážte. No neukážel, ja nič neviem, zapieral. Tak rozkázali tam susedom, zoberte vidly, išli hore na povál a ešte Nemec ešte ukázal, tam odhádzujte seno. Odhodili seno a tam trčali fúšky, asi 100 fúšiek tam trčali. Dovliekli Belaňovcov, sa písali Belani. To bol jeden starček, mali už 78 rokov, myslím, alebo až 80, aj syna. Že voľakú starú flintu mal voľať, starú, že už ani vôbec, tak za túto flintu ho dovliekli a tak ho byli pri tom aute nákladnom, také nákladné auto bolo pre to už ono, a tak ho byli pre to nákladným autom a potom už nevládali ani jeden na to auto vyjť, tak vyhodili, tí Nemci ho vyhodili do toho auta aj s synom. Bolo krúce to vypočúvať teraz. Tam boli tí ľudia takto zavesení žinkou, hore, chrbát, tam máme fotografiu, kde podkopli pod ním stoličko a ono stalo vyset. A teraz to boli hrozné bolesti. No a teraz si predstavte, že no ten chudák zrejme povedal aj to, čo nikdy nespravil. A bol taký drastický prípad, na čo ľudia spomínajú, nejaký Ďuriak Valent, to nebol Cigán, to bol Prievičan, ktorý omdlel a teraz jeho odtiaľ, nie že vyniesli, ho ťahali takto za sebou až k potoku a chytili ho dvaja Nemci, tak to boli tí gardisti predlečení, takto za nohy a do vody ho takto namáčali, vyťahli ho a ešte jeden mu takto búchal do prstu, keď otvorí oči, či sa nepreberie. Tak keď sa prebral, tak ho v tom vliekli naspäť. No a samozrejme, že oni hrozne kričali. A teraz si predstavte tie pocity. Tam bolo tých ostatných, za to ohradal nikto, vedľa seba stáli a keď počuli, ako to tam revú tých ľudia, to bolo otrasné. Ale najhoršie bolo to, že nevedeli, ktorý bude ďalší. Na vás dovliekli jedného, menoval sa Ďuriak, z Prievidze nejaký.
A tam bola lavička cez ten potok. A tá prieľuba hlboká, spravená do toho potoka, cez ten riad. A toho Ďuriaka ako dovliekli tí Nemci, ale to boli také, mali tie smrťky. No. A tam do toho prieľuby ho musel capol a ten Nemec také čižmiská mal po ňom takto pobehal, potom musel zase vyskočiť na tú lavičku a zase ho tam hodil. Bože, čo ty robili? Ja počula som ten krič obrovský, Bože, chudáci, čo tam, čo ich takto tam látili. A do tej záhrady, viete čo, a zima bolo, mrzlo, Ježišmaria, to bolo hrozné, bola čo. Traja boli tak kruto vypočúvaní, že behom dvoch dní toho krčmára a toho murára, 24, áno, dobre hovorím, pri vypočúvaní tak kruto mučili, že ich vlastne umučili k smrti. Tí boli potom pochovaní v spoločnom hrobe, vedľa násypu železničného bol spoločný hrob. Tí ostatní, ktorých tam boli a boli vytipovaní, bolo ich 6, boli zavrečení do zemianskych kostolian, kde boli zastrelení a nahádzaní zo spoločného hrobu. Títo 8 ľudia, to bola priama obeť toho 13. januára. 8 ľudí na to doplatilo. Naštívil sa zradca. Obvinený bol dokonca jeden Sigranov, ktorému ale túto zradu nikto nedokázal. On bol to študent. On bol súdený v Prievidzi, v Nitre, v Bratislave a dokonca až v Prahe. A nikto mu proste nevedel dokázať to, čo tvrdili Sigrania. Ale veľa porobili aj gardisti. Viete, ako oni aj koľko razy, možno, že by to aj Nemci neboli niečo také spravili, keby neboli hlásili tí gardisti. Hneď ako ustupovali Nemci, tak oni ustupovali s nimi do Nemecka. A blahujete si prežiť, to boli traja konkrétne, ktorí sa podielali na usmrtovaní týchto ľudí. V Blahovete si dožili až do vysokého veku. V Nemecku neboli vydaní, nič sa im nestalo. Nič sa im nestalo. Veru nič. Aj cigli boli gardisti. A nestalo im sa im nič. Vôbec.